Ahojte, volám sa Matej Prestovský, som predseda jachtárskeho klubu Limar. Fungujeme už 20 rokov na Liptovskej Mare. Boli sme založení ako občianske združenie s cieľom vytvorenia podmienok pre rozvoj jachtingu na Slovensku. Naším cieľom hlavne je venovanie sa mládeži, vytváranie podmienok pre nich, hlavne teda pre tento úžasný šport. Tréningy v našom klube zabezpečujeme so 4 kvalifikovanými trénermi. Zúčastňujeme sa na slovenských, celoslovenských, ale aj medzinárodných súťažiach, sústredeniach a iných podujatiach s cieľom zvýšenia výkonnosti našich pretekárov. Našim pretekárom zabezpečujeme sústredenia doma aj v zahraničí, taktiež kondičnú prípravu a rozširujeme teoretické znalosti. Tento šport je finančne náročný, tak ako aj iné športy, ktoré robíte na vrcholovej úrovni. Preto financovanie tohto športu je hlavne na pleciach rodičov. Ide najmä o výdavky na kúpu športového materiálu, údržbu lodí, špeciálneho oblečenia, taktiež zabezpečenia výjazdov, sústredení, nákladov na trénerov. Tí najmenší u nás začínajú niekde medzi 5. a 6. rokom, kde postupne spoznávajú, ako jazdiť na plachetnici, oboplávať trať, jazdiť na rôzne kurzy. Tieto deti začínajú na plachetniciach Optimist, na ktorej je možné jazdiť od teda tých 5-6 rokov až do 15 rokov. Následne prechádzajú na iné lodné triedy. V našom klube sa zameriavame hlavne na dvojposádkové triedy, ako je lodná trieda 29er, ktorá je moderná, rýchla plachetnica. Je to prípravná plachetnica na olympijskú triedu 49er. Avšak prechod z Optimistu na 29er je náročný, pretože je to presadnutie z bicykla na formulu a chceli by sme do tej prípravy zaradiť nejaký medzistupeň. A ten medzistupeň práve pre nás predstavuje lodná trieda RSV, ktorá je rozšírená, je to mládežnícka lodná trieda, dvojposádková a má veľmi veľa spoločné s tým moderným 29. Mnoho detí končí lodnou triedou Optimist, pretože prechod na tie rýchlejšie triedy, modernejšie triedy je náročný, jak finančne, tak samozrejme aj časovo. A niektorí z nich na to napríklad nemajú kondične, postavou a tak ďalej. Preto sa snažíme vytvoriť medzistupeň, medzikrok, aby sme čo najviac pretekárov udržali v našich radoch. Chceli by sme zakúpiť 3 plachetnice RSV k nám do klubu, ktoré by sme chceli využívať okrem pretekania, trénovania aj na to, aby sa aj naši mladí pretekári mohli zoznámiť s týmto krásnym športom a v bezpečí svojho parťáka, ktorý mu ukáže, ako sa môže naučiť alebo ako môže jazdiť na plachetnici. Táto moderná plachetnica prináša veľa radosti, ale aj učenia, spolupráce, tímovej práce, trpezlivosti, ale súčasne je veľmi zábavná a akčná. Nová plachetnica RSV stojí približne 9 000 eur. Túto sumu, keď vynásobíte troma, je príliš vysoká a náš klub si to samozrejme nemôže dovoliť. Preto cielime na použité ojazdené plachetnice, ktoré sú v hodnote zhruba 5 000 eur. Naším cieľom je vyzbierať približne 15 000, aby sme boli schopní zakúpiť 3 plachetnice RSV do nášho klubu. Tým, že som v podstate začal dosť neskoro s Optimistom, ja som jazdil na Optimiste iba 1 rok, tak to bol dosť drastický prechod pre mňa, pretože na optiku som si toho moc nepojazdil a ako náhle som išiel na 20, tak to bola veľká rýchlosť pre mňa, niečo dosť nové. A áno, určite by som ocenil napríklad, ako majú Češi tú Fevu, že je to trošku mierumilovnejšie a dá sa na tom naučiť lepšie tá dvojposadka, ale neľutujem toho, že sme šli rovno na toho 20, pretože som si to naplno užil. No pre mňa to bolo také, že asi najväčší ten faktor bol, že bola to o dosť rýchlejšia loď, ale asi tým, že ja som na kormidle, tak to nebol taký veľký rozdiel. Ten princíp je tam vlastne stále ten istý. No najväčší ten faktor bola tá rýchlosť a tiež, čo spomenulo aj predo mnou Olie, že tá Feva je asi taký ten stred. Ocenila by som, keby bola trieda medzi tým, pretože to tak by bolo ľahšie si zvyknúť. Nevadí mi to teraz, že som prestúpila, ale bolo by to ľahšie, keby bola medzi trieda.